Ja som ti povedal, aby si to začal upratovať, ne aby si sa tu hral s balónmi. Ešte sa predýchaš a odpadneš, do ťa bude potom od naše. Nazdar. Nazdar. Ahoj. Dám si viedenskú kávu s dvojitou šláčkou. Nie! S trojitou. A inak... To je dobré, že sa tá svadba zrušila, nie? Hej, prečo? Však aj tak by im to nevyšlo. A lepšie je zistiť to teraz pred svadbou ako 10 rokov po nej. To až toľko s tebou tá tvoja vydržala? To som sa pobavil, len sa vyškieraj. Ty nevieš, aké to je, keď ti vytrhnú srdce z hrude a rozcupujú ti ho na márne kúsky ako svorka divých šeliem. Aké to je, keď ti pošlia po tvoje city. A keď tvoju lásku zmotajú do mokrého papiera a ten zahodie niekde do kúta. Tak toto mi urobila moja Gabi. Počuj, nechceš sa s niekým poradiť? Akože s kým? Tak neviem, s nejakým majstrom, doktorom, keď to tak ťažko berieš. Nie. Nie. Jediné, čo chcem, je získať svoju Gabi späť. Čo mám urobiť, aby ma znovu milovala? Čo mám, aby sa ku mne vrátila? Ale, tak ja neviem, no tak podľa mňa by si mal trošku zhodiť, no. Nie, no tak ako... No, tak keď sme pri tom tu, nebudeme jesť žiadne sladké. To skončilo, tieto sladké strandy, čo? Áno, nedávaj mi to tam. Na čo mi to tam dávaš potom tú šláčku, keď mám schudnú? Veď ja ti beriem. Počkaj. Trošku mi tam dá iba prechuť. Tak ale iba trošku. Dobre. A potom už začneš, dobre? Počkaj, ale toto nestačí. Ty musíš niečo so sebou robiť, ty by si sa mal hýbať. No, alebo si kúp taký ten vibračný pás na brucho, čo ti ten tuk sám vytrasie. No, to je výborná vec. Počuj, alebo tie čínske náplaste na pety. Alebo to, no. To ti cez petu normálne vyťahne všetko sádlo úplne, že ho rozpustí. To funguje? No jasné, že váhaš. Kámoš, čo má 150 kg, si to nalepil a normálne, že... Teraz je jak záložka do knihy. Alebo by si si mohol prečítať niečo na nete. O čom? No, že jak sa zlepšiť v sexe. Čo trepeš? Ach, akože to ja som zlý v sexe? No však ty, ja neviem. Ja som to našťastie s tebou neskúšal. Čaute chlapci, ja sa len vezmem káble a hneď idem. Chlapi. Hlavne žiadne blbosti, prosím. Chlapi.